Ahoj, vítam ťa na kanáli Peslpedia, mieste, kde objavujeme príbehy, miesta a ľudí, ktorí formovali svet. Dnes sa pozrieme na jedno z najfascinujúcejších miest na planéte. Mesto vytesané do skál, ukryté v púšti. Mesto, ktoré zmizlo a potom znova ožilo. Vitaj v Petre. Petra, po grécky Petra skala, po arabsky Albutra, je skalné mesto a archeologická lokalita v Jordánsku. Od roku 1985 je zaradená na zoznam svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Trosky mesta, ktoré boli odkryté v 19. storočí, sú prístupné návštevníkom. Mesto bolo pôvodne nazývané Rekem. V Biblii je označované ako Selá a Arabi mu dali meno Mojžišovo údolie. Mesto pôvodne vzniklo ako pohrebisko na dokonale chránenom mieste, kde sa stretávajú tri údolia, Vádí al-Araba. Mesto bolo založené pravdepodobne medzi 3. storočím pred našim letopočtom a 1. storočím nášho letopočtu. V túto dobu tu žili Nabatejci a Petra sa stala hlavným mestom ich kráľovstva. Všetky stavby boli vytesané do pieskovca. Mesto dosiahlo najväčšieho rozkvetu a významu okolo roku 62 pred našim letopočtom, keď tu žilo okolo 30 000 ľudí. Petru opustili poslední obyvatelia po druhom ničivom zemetrasení v 6. storočí. Údolie postupne upadalo do zabudnutia. Stala sa tajomstvom miestnych beduínov, ktorí existenciu skalného mesta starostlivo skrývali pred svetom. Prvým Európanom od čias križiackych výprav, ktorý uzrel kráľovskú hrobku v Petre, bol v roku 1812 švajčiarsky bádateľ a cestovateľ Johann Ludwig Burckhardt, ktorý cestoval zo Sýrie do Egypta v prestrojení za Araba. Petra sa nachádza na juhu Jordánska, ukrytá v dramatickej krajine, kde sa púšť stretáva s horami. Od hlavného mesta Amán je vzdialená približne 3 hodiny jazdy autom, 2 hodiny od pobrežného mesta Akaba a len 1,5 hodiny od rozprávkového údolia Vádí Rum. Do tejto legendárnej lokality vedie jediná prístupová cesta cez moderné mestečko Vádí Musa. Samotná Petra leží v srdci pohoria Šara, obklopená vysokou hradbou skál, ktoré ju po stáročia chránili pred zrakmi votrelcov i náhodných cestovateľov. Práve táto prirodzená izolácia jej dodáva až mystický rozmer. Mesto vzniklo na križovatke starovekých karavanných ciest, po ktorých prechádzali kupci s hodvábom, korením či kadidlom z Ázie do Stredomoria. Táto strategická poloha z Petry urobila centrum bohatstva a kultúrnej výmeny. Petra nie je len turistická atrakcia, je to živý dôkaz ľudskej vynaliezavosti, trpezlivosti a súladu s prírodou. Vďaka svojej polohe a histórii stále dýcha tajomstvom staroveku. Oblasť dnešnej Petry nebola vždy mestom. Pred viac ako 9000 rokmi tu vznikli prvé poľnohospodárske osady, ktoré sa usadili v úrodných dolinách uprostred inak drsnej krajiny. Ľudia tu začali obrábať pôdu, chovať dobytok a žiť v malých komunitách. O ďalšie 1000 ročie neskôr taďaľto prechádzali nomádske kmene, ktoré putovali medzi Blízkym východom a Severnou Afrikou. No skutočný význam oblasti nastal až vo chvíli, keď sa stala strategickým mostom medzi dvoma veľkými civilizáciami, Egyptom a Mezopotámiou. Obchodné cesty sa začali križovať práve tu a Petra bola predurčená stať sa kľúčovým bodom. Zmienky o tejto oblasti nájdeme dokonca aj v Biblii. Podľa Starého zákona prišli Izraeliti po 40 rokoch putovania púšťou do Edómu, územia, ktoré zahrňalo aj Petru. Jedna z legend rozpráva o tom, ako Mojžiš, vedený Bohom, mal prosiť o vodu pre svoj ľud. Namiesto toho udrel palicou do skaly a z miesta zázračne vytriskol prameň. Dodnes nesie názov Ain Musa, Mojžišov prameň, a miestni ho považujú za posvätné miesto. V Biblii sa Petra označuje slovom Selá, čo v hebrejčine znamená skala alebo kameň. Tento názov dokonale vystihuje charakter mesta, celé vytesané do pieskovca, ako by vyrástlo priamo zo zeme.
Oblasť dnešnej Petry osídlili v druhej polovici 4. storočia pred naším letopočtom Nabatejci, arabský kočovný národ, ktorý sa postupne usadil a vytvoril pozoruhodnú monarchiu. Ich hospodárstvo stálo predovšetkým na obchode, vďaka čomu sa Petra rýchlo stala dôležitým centrom karaván. Mesto bolo vybudované na strategickom mieste, ukryté medzi skalami pohoria Edom poskytovalo prirodzenú ochranu pred nepriateľmi a zároveň slúžilo ako bezpečné útočisko a zhromaždište pre okolité kmene. Vďaka svojej polohe na križovatke hlavných obchodných ciest mala Petra jednoduchý prístup k Červenému moru, čím sa otvorili cesty pre obchod s Arábiou a Mezopotámiou. Zároveň mala výborné napojenie na prístavy v Sýrii, čo jej zabezpečilo prepojenie s gréckym a neskôr rímskym svetom. Tento intenzívny kultúrny a ekonomický kontakt zanechal výrazný vplyv na architektúru mesta. Okrem typických nabatejských prvkov tu nachádzame aj helénistické a rímske motívy. Dôkazom sú monumentálne stavby vytesané priamo do ružových skál, ako napríklad slávna pokladnica Al-Chazneh, ktoré vznikli najmä v 1. storočí nášho letopočtu. V čase svojho najväčšieho rozmachu bola Petra domovom pre približne 30 až 40 tisíc obyvateľov, z ktorých väčšina sa živila obchodom. Mesto sa stalo nielen ekonomickým, ale aj kultúrnym centrom, ktoré svojou jedinečnou kombináciou prírodnej scenérie a ľudskej tvorivosti dodnes fascinuje návštevníkov z celého sveta. V roku 106 nášho letopočtu došlo k významnému historickému zvratu, Nabatejské kráľovstvo bolo pripojené k Rímskej ríši a oblasť sa stala súčasťou novej provincie Arabia Petraea. Napriek strate samostatnosti Petra nezačala upadať, práve naopak. V rímskej ére zažila ďalší rozkvet, tentoraz pod taktovkou rímskej urbanizácie a architektonickej veľkoleposti. Rimania investovali do rozvoja mesta, vybudovali nové verejné stavby a prestavali mnohé existujúce. Rozšírené bolo skalné divadlo, ktoré mohlo po úpravách pojať až 8500 divákov, čím sa stalo jedným z najväčších v regióne. V meste pribudla aj kolonádna ulica, dôkaz rímskeho vkusu pre symetriu a poriadok, ktorá bola elegantne vydláždená a lemovaná stĺporadiami. Na vstupe do úžiny Sik, ktorá vedie do srdca Petry, Rimania postavili víťazný oblúk, monumentálnu bránu, symbol rímskej moci. Návšteva cisára Hadriána v roku 131 podčiarkla význam Petry v rámci ríše. Na jeho počesť bolo mesto premenované na Hadriana Petru, čo bol v tej dobe veľký znak cisárskej priazne a uznania. S pribúdajúcimi desaťročiami sa pôvodní Nabatejci postupne asimilovali do rímskej spoločnosti, často prostredníctvom zmiešaných manželstiev a prijímania gréckych i rímskych kultúrnych prvkov. Nabatejská identita sa postupne rozpúšťala v širšom prúde helenizovaného sveta. V 4. storočí po legalizácii a rozmachu kresťanstva vo východnej časti Rímskej ríše nadobudla Petra aj duchovný význam. Vzniklo tu biskupstvo, čo potvrdzuje jej dôležitosť aj v náboženskom živote regiónu. Jeden z prvých kresťanských kostolov bol vybudovaný priamo v priestoroch urnskej hrobky, niekdajšej pohrebnej stavby premenenej na svätyňu. Ďalší chrám, známy ako Červený kostol, bol bohato zdobený farebnými mozaikami, ktoré sa zachovali dodnes a svedčia o vysokej úrovni remeselného umenia vtedajšej Petry. Koniec slávy Petry nastal po polovici 7. storočia. Po tom, čo moslimskí Arabi úspešne dobili veľké územia východorímskej, byzantskej ríše vrátane celého Blízkeho a Stredného východu, došlo k výrazným politickým a ekonomickým zmenám. V roku 661 vznikol Umajovský kalifát a jeho hlavným mestom sa stal Damask, neskôr Bagdad, čím sa obchodné trasy presunuli východnejšie, mimo tradičných koridorov, ktorými kedysi prechádzali karavány aj cez Petru.
Týmto posunom stratila Petra svoje strategické postavenie a prestala byť obchodným uzlom. Navyše, sériu ničivých zemetrasení, najmä v rokoch 363, 551 a neskôr aj v 8. a 9. storočí mesto ťažko znášalo. Mnohé budovy boli poškodené alebo úplne zničené a vzhľadom na oslabený obchod a klesajúci význam regiónu už nebol dôvod investovať do ich obnovy. Petra sa postupne vyľudnila a upadla do zabudnutia. Na krátky čas zažilo mesto oživenie, a to v 12. storočí, keď po vzniku Jeruzalemského kráľovstva v roku 1099 križiaci dočasne prenikli aj do tejto oblasti. V Petre zriadili menšiu vojenskú základňu ako podporný bod pre výstavbu a obranu Veľkého hradu v Šobaku, známeho aj ako Montreal, ktorý leží približne 30 kilometrov juhovýchodne od Petry. Ich prítomnosť však bola len epizódna a po páde križiackych štátov aj tento záujem upadol. V 13. až 15. storočí už bola Petra iba tieňom svojej minulosti. Mesto prestalo byť trvalo obývané a slúžilo výhradne ako zastávka pre občasné karavány putujúce púšťou. Jeho monumentálne ruiny sa stali mlkvým svedkom niekdajšej slávy a bohatstva. A tak sa mesto, ktoré kedysi dominovalo obchodným cestám a uchvacovalo návštevníkov svojou architektúrou vytesanou do skál, na niekoľko storočí stratilo zo zorného poľa sveta. Po stáročiach zabudnutia bola Petra opäť predstavená svetu 22. augusta 1812, a to vďaka odvahe a prefíkanosti už spomínaného švajčiarskeho cestovateľa Johanna Ludwiga Burckharta. Ten sa prezliekol za Araba a vystupoval ako pútnik menom Ibrahim ibn Abdallah, aby získal dôveru miestnych beduínov. Vďaka svojej znalosti arabčiny a kultúrnych zvykov sa mu podarilo vstúpiť do tajomného údolia Petry. Kvôli hlbokej nedôvere beduínov však nemohol mesto dôkladne preskúmať a musel sa obmedziť len na krátku návštevu a opatrné pozorovanie. V nasledujúcich 10 ročiach sa o Petru začali zaujímať ďalší európski cestovatelia, medzi nimi aj škótsky maliar David Roberts, ktorý navštívil miesto v 30. rokoch 19. storočia. Preslávil sa svojimi detailnými kresbami a litografiami Petry ako aj iných slávnych lokalít Blízkeho východu, napríklad Egypta, Jeruzalema a Palestíny. Jeho ilustrácie zohrali kľúčovú úlohu pri vzbudení záujmu o Petru v Európe. Dnes je Petra jednou z najvýznamnejších turistických atrakcií Jordánska a symbolom jeho kultúrneho dedičstva. V roku 1985 bola zapísaná na zoznam Svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO, čím získala medzinárodné uznanie ako miesto výnimočnej historickej hodnoty. Dňa 7. júla 2007 bola Petra zaradená medzi nových 7 divov sveta, popri ikonických pamiatkách ako Veľký čínsky múr, Machu Picchu či indický Taj Mahal. Tento titul ešte viac zvýšil jeho prestíž a prilákal do nej milióny návštevníkov ročne. Petra na filmovom plátne. Vďaka svojej jedinečnej atmosfére a ikonickej scenérii sa Petra stala aj obľúbenou filmovou kulisou. Najslávnejším filmom, ktorý sa tu natáčal, je bez pochyby Indiana Jones a Posledná krížová výprava 1989, kde slávna pokladnica Al-Chazneh poslúžila ako vchod do bájneho chrámu Grálu. Okrem toho sa objavila aj vo filme Transformers Pomsta porazených 2009, kde dodala scénám dramatický historický rozmer. Záhadné udalosti v Petre. Starobilé skalné mesto Petra je opradené nielen históriou, ale aj zvláštnymi udalosťami, ktoré v ňom boli hlásené po stáročia. Stopy po poklade faraóna, fasáda pokladnice Al-Chazneh nesie dodnes zvláštne stopy po guľkách. Miestni beduíni totiž verili, že v kamennej kupole nad vstupom sa ukrýva poklad.
V snahe ho otvoriť, naň opakovane strieľali. Hoci sa tam nikdy nič nenašlo, legenda o zakliatom poklade pretrvala až do dnešných dní. Svetelné úkazy v kaňone Sik. Viacerí turisti a výskumníci zaznamenali v úzkom kaňone Sik podivné záblesky svetla, mihotavé tiene a neobvyklé optické javy. Objavujú sa najmä počas východu a západu slnka. Niektoré svedectvá hovoria o žiari vychádzajúcej zo stien a náhlych zmenách teploty. Tajomné postavy v ruinách. Niekoľko návštevníkov tvrdilo, že pri prechádzke ruinami videli neznáme siluety, ktoré sa bez stopy stratili za rohom, v oblastiach, kam nikto nevstúpil. Iní zasa hovoria o fotografiách, na ktorých sa objavili zvláštne tvary alebo tiene, ktoré tam v skutočnosti neboli. Pocity sledovania a ticha. Mnohí opisujú intenzívne pocity ticha, napätia alebo sledovania, najmä pri vstupe do niektorých hrobiek. Aj skúsení sprievodcovia priznávajú, že niektoré miesta nepôsobia prirodzene a vyžarujú zvláštnu energiu, najmä v noci. Zemetrasenia, ktoré menili dejiny. Petru v minulosti postihlo viacero silných zemetrasení. Najničivejšie z nich prišlo okolo roku 363 nášho letopočtu a spôsobilo masívne poškodenie chrámov, hrobiek a vodných systémov. Pre mnohých obyvateľov to znamenalo náhly a tragický koniec ich domova. Miestne legendy rozprávajú o treste bohov či o zemi, ktorá pohltila celé ulice. Tisícky rokov prešli, no Petra stále mlčí. Neprezradila všetky svoje tajomstvá, ani poklad, ani tváre tieňov v jej ruinách. Nepoznáme ich príbeh. Možno sú to len legendy, možno halucinácie púštnych pútnikov a možno niečo skutočné. Jedno je však isté. Niektoré miesta si svoje tajomstvá chránia až do konca. Ak chceš objaviť ďalšie stratené príbehy a neodhalené záhady, pridaj sa k nám. Klikni na odber a staň sa súčasťou sveta Peslpedia, kde história rozpráva hlasom minulosti a možno aj niečím viac. Budem sa na vás tešiť aj pri ďalšom videu. Vidíme sa čoskoro.